Čaute ľudia, mňa to nejako vyplo, ja neviem, čo sa mi stalo a ideme na Igorov private. Aha, tak nejdeme a ideme na IKEA SCP, takže Igor sa na mňa pripojí. My pôjdeme postaviť nejakú bejsu a potom asi tak pol hodinu budeme stávať basic a tak. Akurát začíname hrať. To prečíť, že to má. Ešte, že mám kúpený čas. Za 3 minúty. Ja sa idem na ňo pripojiť. Tak to je moc najlepšie 3 minúty. Ale môže nám to byť. Po mne už ide. Na začiatok videa takto chcípne. Ty nenatáčaš. Čo natáčam? Tak si to sem hore, aby si na to radšej pre istotu niekedy. Ježiš, mňa zabíja. Ja mám 35 hápok. Prepáčte, čo... Ideme sa k niekomu lúpať. Čo si sme riešili, takže to ste nemohli počuť. Ak ste to počuli, tak to je vlastne jedno. Ja si idem vyfotiť túto bejsu. Už po mne nechodí a ja mám 35 hápek. Nie o tom, že my túto hotelu dokončíme, lebo typek tu nemá tú najlepšiu bejsu na svete. Tu na to. Ty vole. Nie, ide po mne čierny. Ja to vyhám. Má tu žád. To prčiť. On ide fakt po mne. Vidíte ho, on je tam. Ja som si to ľudia odfotil, aby sme takú mohli spáliť my na budúce, že? Ty vole, po mne chodí 1000 uny. Tam je bejk a potom tuto je takáto bejsok, takú na budúce by som rok. A on chce tomu chváliť druhé poschodie, ok? Pomôžeme mu. Už to je vlastne naša bejs, lebo tu nie je. Do prčíc, ako tam mám vyliť na tú bejsu? To je ináč ťažké. Musíme čo nejako ináč spraviť. Nejako ľahšie. Ja ti písknem. Nepískaj mi, ja som si našiel bejsu, veď potom, keď bude deň, tak príjem za tebou. Doprčiť, ako sa to mám... Že dám jednu paletu preč? Ja nemôžem... Ja som sa tu zablokoval. Za koľko? Minúta. Ja ti písknem. Nepískaj mi, lebo to nevidím. Aha, vidím. Ty si na fialovo. Ty si baba? Tak, ďakujem. Upozorňujem, choď trošku pomašaj, lebo je tu 100 000 zamestnancov pri tom váku. A jeden černý tučko. Tak ja si zoberieme radšej lekárničky. Pozeráme akurát Tariho. Nechápem, prečo to... Ježiš, nie, dropnúť. Dobre, číc, po mne je... Malý tučko, veľký tučko. Toto je plíš. Ma zabije. Ja už som fakt hotový. Vždy... Presne. On za jednu noc chcípil 2. A prvý deň mi po nás ani ísť nemali. Ja som vydržal. 45. deň. Ty vole, ale chápeš, že my sme sa joinli na... Ja som zakydol. Aha. Ty si kydol? Ja on tu má takúto zabanu. Tak je 6, 5, 4, 3, 2, písk. Daj písk. Dá som. Čo? Dá som. A veď ja ho nevidím. Aha, vidím. Tak vidíš, či nevidíš. Si na inom serveri? Lebo ja idem do steny, keď idem za tebou. Nie, veď mi to ukazuje. To
to môže byť, to je hmla. Do prčica, keď je hmla, tak oni po nás pôjdu. Aj tak. Lebo je deň, ale to tak je urobené. Toto je reálne najlepšia vec na svete. Ja to mám nahlas, ale aj tak to slabo počujem, tak možno aj mňa budete slabo počuť, ale to môže byť úplne jedno. Zoberiem na energiu. Veci. Škoda, že iba 16 itemov môžeme zobrať, lebo ja by som zobral aj 30. Pisk, prosím. Thank you. Ja som sa tu zabil pre lampy. No skoro som umrel. Ty kokše, ja už mám 6 vecí najdutých. Ešte tak 8. Sorry, ja moc dobre neviem počítať. Prosím, písk. Tak ty si ešte rovno. Tak... No a prvé je 158. Už sme bližšie pri sebe. No sa mi zdá. Že sme bližšie pri sebe, lebo asi môžeš písknuť. Máme tu typka, ktorý je môj kamoš. Vidíš ma na modro? Je tu čiernoch. Áno. Je to tam vysvietené. Poď sem. Poď sem, vidí, ako to ľuďaku. Ty vole. Ja som si to odfotil, aby sme to mohli na budúce vypatiť. Stačia nám 2 ebejky a potom iba palety. Aha. A je tu s nami aj typek. To je môj nový kamoš. Som si ho pridal za kamoša. Tak aj ja si ho pridám. Jako sa volá? Sam 2, 5. Chudák, on je sám. Není už. Bol sám. Jej, a ja som s ním. Tak môžeme dokonca... Skúsme si pridať úplne všetkých na servery. Nie, vole. Ja už mám 400 kamošov, ty môžeš, vole. Ja už mám plný. A ja za chvíľu budem mať plný. Tak ty zatiaľ si môžeš pridávať, ja mám plný. A povedz mi, za koľko bude zvoniť. Zvoniť! Za koľko? 2 minúty. Jeden si ma nechce pridať. Taká baba. A aj si mi to preodoberať. Lola. Taká jedna baba si ma už pridala. Tak ja idem ďalej. Ona ma ignoruje. Zatiaľ som si pridal dvoch. O ne. Dal som im blok. Tí, čo ma ignorujú. Tak som im dal blok. Je to konečne to objavím. Povedz kedy. OK. Za koľko? Ukáž, koľko odtiaľ to mám kamošov? Minúta 50. 1, 2, 3 a ty si štvrtý. Počkaj, 1, 2. On si usral ľudia. Sorry, ja som teraz po dlhodobom sraní.